nového videa na kanáli Tomáš Play a dneska vás vítam pri ďalšom videu po dlhšej dobe a tentokrát hráme zase Minecraft, ako môžete vidieť, ale sme na teraz bratovom serveri, ale nebude to len tak. Toto je taká kópia Mineru a budeme si tu vytvárať veci, neviem si, či sú to aj nejaké módy, ale asi hej. Čiže neviem aké, ale to asi zistím. Ako môžete vedieť, tak hore už tam niečo svieti, nejaké dva módy. A sme tu. A okamžite aj zomierame, juchu. Aha, je to veľmi zabavný zombík, fakt. Ľudia, ako môžete vidieť, neviem aká je obťažnosť, asi jednoduchá, keďže je to zombík. Čo to za knižku a poďme nájsť nejaké drevo, samozrejme toto je nejaký úvod teda. Z Mineru, ale to je nejaká cave. A vyzerá, že sú tu shadery. Je tu dosť možné, tak naťažíme sticky. Alebo aj nie. Alebo fakt, že nie. Dobre, sticky. Sú tu nejakí zajacovia. Aj kaktusy, no tak kaktusy asi nie. Akože kaktusy si zoberiem do budúcna, určite budem potrebovať, si myslím. Aj sugarcane tam vidím. Takže zoberieme si nejaký ten kaktusík. Tu dva zoberieme. Vyzerá, že sú tu nejaké shadery, neviem. Asi budú. A hneď tu máme aj korálový útes. Nič, no preto neriešime. Ale viete čo, asi zoberiem čo najviac sugarcane, no nech urobíme si nejakú takú farmu. A ako môžete vidieť, tak je tu fakt nejaký ten útes, čož bude dosť zaujímavé, lebo sú tu tieto rybičky a je dosť možné, že si tu budeme vytvárať aj akvárku a tak, takže však samozrejme. Je to miner, uvidíme koľko bude mať dní, alebo tak. Že teraz mi brat píše, že tu je 1000 itemov cez ten mod pridaný. A vyzerá, že sú to aj textúry úplne zmenené, počkajte, si to prehodím. Veľmi rád by som chcel nájsť drevo a ako môžete vidieť, sú tu polená. Takže to je asi prvá taká vec. Asi si naťažím nejaké bloky. Keďže aspoň 3 bloky. A ľudia, napíšte do komentáru, dám si takú challenge, čo ja viem, že do deň 10, alebo teda do part 10, že budeme si postavať, budeme si postavať nejakú nie štruktúru, ale nejakú budovu. Ale zase, no to som si dal zase challenge. Takto, áno, ja postavím nejakú budovu, ktorú vy napíšete do komentárov, ale tak, aby to nebolo až také ťažké. Pretože predsa len začíname a je tu ťava. To je asi prvýkrát, čo vidím ťavu v Minecrafte. A viem, že to není... chcel by som vedieť, prečo prepadáš, ale však toto. Aj s ťavou. Trošku mi to laglo, prepáčte ľudia. Takže je tu počet dní hrania 0, čož dá zmysel, lebo sme sa nejako nepripravovali, proste brat povedal, že má nápad na video, takže sa môžeme poďakovať aj môjmu bratovi.
samozrejme, ja už mody ani moc nehľadám, Minecraft hrám asi teraz po 2 mesiacoch, lebo som na to nemal moc čas, chápete, škola. A je tu ďalšia ťava. Jej. A vidím drevo. Ježiš, to som nechcel ťava. Trošku mi to fakt laguje. A toto je asi prvýkrát, čo vidím tento bajon. Nie, není, už druhýkrát ho vidím. Ale tento bajon, neviem, či má nejaké drevo. Má. Počkať, nejaké divné textúry, ale... ľudia, čo toto? Že vraj je to vlastne biom, čo je veľmi krásne, mňa by zaujímalo, čo sú tieto textúry. A je tu slimák, kámo, ten je zlatý. Môžem ho zobrať? Komu chcem slimáka? A ja chcem slimáka. Počkaj. Ťažíme si teda rýchlo nejaké drevo, lebo tak potrebujeme. Myslím, že asi bude aj logické, keď si zoberieme nejaký ten sapling alebo 2. Počkajte ľudia, ja to tu strihnem, než to naťažím, takže zatiaľ. Saplingy som nenašiel žiadne, ale brat našiel nejaké. A je noc a musím na niečo ukázať. Pozrite sa na ten mesiac. Wow. Tie šedre vyzerajú veľmi dobre. A myslím, že bude logické, keď už nájdeme nejaký ten nejakú tú skrýšu, bejsku, alebo nejaký ten ostrov. Čož asi tento nebude, ale mám drevo, ako môžete vidieť, aj sekeru. A to znamená, že keď mám sekeru, tak mám aj krafťak, ako môžete vidieť. A je noc, ale nemusíme sa vôbec toho bať, pretože... Čo je to? Niečo tam svieti, to bude asi svetluška, čiže je dosť zaujímavé. Ryby sú tu, všetko tu je. A ja idem po kraji mapy, teda po kraji tohto ostrova a vidím niečo. Čo to? No way. Ľudia, čo to je? A vyzerá to brutálne. Myslím, že toto... Wait, to je tu je. A štros tu je. Oh my god. Čo robili obidva v sebe? Dobre, to nejdeme komentovať ľudia, ale máme ďalší typ stromu. Čož je dobré, ale... Ďalšia pozitívna vec, pozor na to. To sa takto dostanem. Je dosť možné, že sme si našli bejsku. Ale tak ešte sa v to pozerám trošku, ale je dosť možné, že tuto by som si dal stroj. A je to aj... jak sa tomu hovorí? Aj púšť pri nás, takže sklo budeme mať dosť. A nevyzerá to zle. Ľudia, ďalšie pštrosy, ale vyzerá to tak. Čakajte. Čakajte, alebo asi klišta. To nie. No myslím, že sa môžeme vrátiť, ale toto by mohol byť jeden z našich barákov. Je to aj láva. Čiže obud. Vidíme nejaké to horičko, ale pozrieme sa ešte ďalej.
Je dosť možné, že tu by som sa ubytoval, je to tu dosť pekné. Idem si vykraftiť loďku. Ups. Tak. A súradnice nemáme. Jak je toto možné? No nič, to je... A už ich máme naspäť. Sekundičku, ľudia. Tu takto pekne nakraftíme trošku dreva. OK. Čakajte, toto si dám na kraj. Dobre, tu mám loďku. Ľudia, to je pozitívne. A pôjdem zase hľadať nejaký ostrov a ozvem sa vám potom. Ľudia, tak trošku, ako to povedať, trošku som poplával dopredu. Ako môžete vidieť podľa súradníca, no hneď som aj našiel villager. Nejakú túto vecičku a vyzerá, že som našiel aj džunglu a myslím, že tam by som si mohol urobiť base. Uvidíme, aj keď ja mám radšej také malé ostrovčeky, lebo proste to je moje. Ale určite si nenechám zobrať nejakú... Ojoj. Jak je možné, že nemám bloky? Si nezobral. No nič, takže ja takto pekne si preplávam. Sem. Zoberám si trošku piesku, lebo potrebujeme sa tam vystavať, čak logicky. A už prešiel jeden deň. A keďže sme našli ostrov, konečne ostrov s nejakými dobrými stromami, čo sa mne páčia, kvôli tomu, že sa na ne dá dobre vystavať a postaviť si na nich bejsku. Ale našiel som tu čestku a ľudia, máme tu 2 XP battle a to je tu drevo. Si zoberiem a budem si ich šetriť a kúš a 2 a potato, takže máme na farmu a aj mrkvičky máme, takže to môžem dať nejaké bratovi a myslím, že by som mohol zobrať aj tú. Myslím, že by to pillagerom, ktorí tu asi nie sú, kvôli čomu ja vypiližím. A tak to mi ani neprekáža, ale skočíme si dole a ideme preč. Kde je môj brat. A tuto sa trošku premiestnime. A ideme tak trošku na výpravu pre dobré drevo. Asi naťažíme tie malé stromy, lebo už nemáme veľkú túto. A asi si zoberieme aj loďku. Tak ľudia, ideme si naťažiť trošku dreva, budeme mať aj drevo a budeme mať aj saplingy a vyzerá, že aj seedy som dostal nejaké. Dostal som kameň a brejkla sa mi sekera, super, ale kameň som dostal od brata, takže ďakujem veľmi pekne. Teraz len sapling. Prosím, no tak, sapling nejaký. A máme sapling, ale počkajte, skúsime nájsť aspoň jeden. Ešte. Keďže viem, že som hovoril, že aspoň jeden sapling, ale za pokus nič nedáme, samozrejme. A ďalšia vec, tie väčšie stromy sú najlepšie. Si myslím. A máme 3, je tak ešte jeden by sa vyšiel. Jak je toto možné, ľudia? Nepadol nám sapling. To je blbé. A tak čo už, no? Máme iba 3 saplingy, teda no, nie iba, ale aj tak. Je to škoda, nevadí. Čo vypestujeme si, ale tak
Škoda, to je stále. A počkať, aha, tu je morská hviezdica. Neviem, čo je toto. To vyzerá ako mušla. To bude asi jeden z tých modov. Dúfam, že mám pravdu, že to je jeden z tých modov a že to nepridali do Minecraftu. Myslím, že bude rozumné, keď sa vydám na výpravu. Takže mod, ktorý využívame, sa volá 1000 item. Je to aj v čete, takže tak. A myslím, že by sme už mohli nájsť nejaký ten ostrovček, lebo ja mám rád ostrovy. A myslím, že som áno, našiel som pirátskú loď, ľudia, takže dupíš. Ideme sa tam kúpnuť. Dúfam, že to vydržím. A prežijem hlavne. Takže máme tu mapu podkladu, neznámú mapu. Ideme sa nadýchnuť, musíme sa ísť nadýchnuť. Tak, nadýchnutí sme. Tak trošku si nasadnem, ale dúfam, že to stihnem ešte, tú druhú cestu. Ľudia, ja neviem, kde je tá cesta druhá. A nestihám, asi zomrem. Ľudia, takže toto je koniec miningu. Super. Jo, zomrem. Ja fakt zomrem, ľudia. Juhu, sa teším. Dobre, žijem, ľudia. Ale aj tak, kde je tá cesta? Celkom dokonalá loď. Nemyslím si, že by tam nejako mohla tá cesta zmiznúť, ale mám ju. Je diamant, železo, emeraldy, zlato, železné ingoty a zdrháme. Ľudia. Tak toto je náš prvý úspech a myslím, že to bude asi aj jediný. A takže prvé úspechy v tomto videu hodnotím veľmi dobré. Keďže sme našli pirátsku loď. A idem ďalej hľadať ostrovčeky, takže adios zatiaľ. Ľudia, pozrite, máme prvú pevninu. A nemyslím si, že toto bude dobre, ale pozor. Možno, že tu si postavíme farmy, ale tu teraz vidím ďalšiu a vyzerá, že to je zase púšť. Tak to nechcem. A prečo mám taký pocit, že som sa vrátil na spawn? A počkajte, tam je tu pnina a je to iba táto savana. Takže možno by som si mohol zobrať stromy a saplingy odtiaľ. Tak idem ďalej hľadať, ľudia. Ako môžete vidieť, je tu aj tento útezal. Ľudia, no čo mám k tomu povedať, proste lak. Ináč ďalší pillager outpost, je to, idem ho vylútiť.
to je dobré, že tu je ten pillager outpost, lebo budeme môcť raid urobiť. A čiže je dosť výhodná vec. A keďže tu niekde je tento pillager outpost, je dosť možné... počkajte ľudia. Vidíte to, čo ja? Červené stromy. To budú nejaké nové. Musí sa mi sem trepať môj bratčak, jasné. To je úplne normálne. Jasné, že ho vylúči. No ukážte. Ja si zoberiem zemiaky, bratoj nechám kúš a drevo si zoberiem. A ešte ten kľúčik som si chcel zobrať a ďakujem, že mi zobral drevo. Je tak nie? OK, ďakujem pekne. Ľudia, toto video už má 20 minút, ale už sme našli konečne náš ostrov. Asi. A tuto budeme stať naše veci. Ono, keď sme išli sem, tak tým smerom je niekde džungla aj so pieskom. A toto je vraj nový biom, ale počkajte, lebo tuto sú takéto tie búdky, čo majú. Skoro som síce zomrel, ale toto je nový biom. A je tu Iron Golem. Čož ho teraz nebudem týrať. Ale je tu krafťak zadarmo a vlna. Myslím, že to bude dobrý začiatok. A ešte sa tu popozerám. Samozrejme, ale pokračovanie z tohto serveru, teda z tohto mineru fejkového bude... Počka, to je ten biom, čo tu ten plieskač je? Jo, to je ten typek taký, čo ho musí zabiť. A veverička! Ľudia, veverička. Či to je iný? Ale to je modovaný, nie? Tak toto je modovaný biom, ľudia. Zaujímalo by ma, dobre. Nebudem sa ani pýtať, jak sa to mohlo stať, ale dobre. A myslím, že v tom modovanom biome bude celkom pekné drevo. Aj tak vyzerá. Pozrieme sa na druhú stranu tohto ostrova a vyzerá, že ten biom je reálne všade, ale máme ďalšie stromy. Tu savanu máme asi takých 500-600 blokov od nás. A na ďalšie, ale ľudia, vidíte to, čo ja, ďalší ostrov. Poďme sa pozrieť iba kúsok tuto, že ako vyzerá ten ostrov. Je možné, že tento ostrov budeme používať iba ako počkajte, ja sa pozriem, lebo ja tam vidím ďalší strom a neviem, či to tak aj je. A máme ďalší biom, ľudia. A sú tam aj pumpkiny. Ako môžete vidieť. Ale bohužiaľ, ľudia, už toto video budem musieť končiť. A pumpkiny a všetky veci si nazbierame na budúce. Ešte sa dostanem na náš ostrov. A teda dajte mi vedieť do komentáru, čo by som mal postaviť do tých 4 partov, teda do tých 10 partov a budem sa snažiť to splniť. Takže tak. Niečo tam ešte, ale dobre, to už nás nezaujíma. To zistíme na budúce. Ja myslím, že tu máme aj truhlu. Áno, mám. Takže to je všetko, čo bude z tohto videa. Už musím toto ukončiť, pretože už musím, nie že ísť, ale už je to video strašne dlhé. Takže majte sa, lúčim sa s vami s týmto krásnym diamantom. A vidíme sa u ďalšieho videa na kanáli Tomáš Play. Takže čaute.